Čaute ľudia, zdravím vás, Brad Pitt! Takže čaute ľudia, zdravím vás, Tomham a ja vás dneska zdravím v takej menšej mojej showke, alebo ako by som to nazval. Ja vám dneska ukážem, čo sa v podstate dá všetko robiť na posteli, ako vyzerá môj nudný deň, a tak som si povedal, že dnes všetko do toho spojím a robím vám nejaké videjko. Dobre, takže najprv vám ukážem, ako sa momentálne pohybujem na posteli a ako to vyzerá. Viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Dostal som chuť, objednal som si pizzu, ale kým prišla pizza, totálne ma to úplne trafilo. Proste prišla pizza. A tu je tá pizza. A tak nejak vyzerala pizza, no bohužiaľ som sa nenajedol, lebo pán pizziár, keď mi tú pizzu doniesol, samozrejme ju celú čo zožral. No a tak ma napadlo, že poviem pekne ku svojej teťuške, ku tete Blažkovej, ale čo ma tam čakalo? Tak som si pekne kráčal ku tete, pekne som zazvonil, teta mi pekne otvorila dvere. Ahoj, si to ty môj krasavec? V tom vo dverách ma skoro oblial pod, jak som spadal svoju tetu Blažkovú. Ach, tie erotické predstavy, stále čaká na nejakého krásneho princa. Ach, tie tety, dajte si stále na nich pozor, oni sú stále nejaké iné. Ach, jaj. Stále som si chcel zahrať niekde v horore, alebo chcel som si predstaviť, ako vyzerá horor katastroficky, ako to už môže vyzerať. Za neúplatek te zabijím! Takže ľudia, z dnešnej našej showky to bude asi všetko. Nezabudnite hodiť like, nezabudnite tam dať nejaký koment, nezabudnite videjko zdieľať, ak sa vám páčilo, určite sa vidíme čoskoro. A poprípadne už sa konečne teším na najbližší streaming a pozdravím vás Tomham a čaute!